Cvičíš rok, jesť zdravo a v zrkadle si ten istý chalan ako pred rokom. Povieš si, genetika, zlé gény, rýchly metabolizmus, ale nie je to ani jedno. Lebo hlavný dôvod, prečo chudí chalani nerastú, je niečo, čo robíš každý deň. A vôbec o tom netušíš. Tak, dnes ti ukážem, čo to je, ako zistíš, či to robíš aj ty, a ver mi, väčšina chalanov si povie, že to nerobia, ale reálne to robia. A na konci presný postup, ako rásť, nie len generické rady, ako len viac jedz. Predstav si skupinu stavebníkov. Prídu na stavenisko, majú plán, majú so sebou nástroje, ale niekto zabudol objednať tehly. Čo postavia? Nič. Nie preto, že sú leniví, ale lebo nemajú z čoho stavať. Tvoje telo je tá stavebná firma. Tvoj tréning je plán. Tvoje svaly sú ten dom. A kalórie sú tie tehly. Bez dosť kalórií telo jednoducho nemá z čoho stavať svaly. Ale prečo to toľko chalanov robí a vôbec o tom nevie? Poviem ti to o chvíľu. A dôvod ťa prekvapí. Štúdie ukazujú, že chudí chalani podceňujú, koľko zjedia o 30%. Nie o 5%, 30%. Chalan váži povedzme 70 kg, potrebuje zjesť 2800 kilokalórií na to, aby naberal. On podľa pocitu zje 2100 kilokalórií, čo je 700 kalórií v deficite. Telo v deficite, svaly nestavia. To, že nenaberáš, je čisto len problém toho, že neješ dostatočne veľa. Dobre, teraz vieš, čo je problém. Ale ako vieš, že ten problém sa týka teba? Lebo väčšina chalanov si povie, ja jem dosť a klamú sami sebe. 3 znaky. Pozri sa, či aspoň jeden sedí. Prvý je váha. Išla ti váha aspoň o kilo hore za posledný mesiac? Ak ti váha stojí, alebo nedaj Bože klesá, tak nenaberáš svalstvo. Druhý, po tréningu si vyčerpaný a nie spokojný so sebou. Keď nemáš z čoho stavať, tak tvoje telo berie energiu z tvojich svalov na to, aby sa udržiaval. To znamená, že keď skončíš tréning a si unavený a si rozbitý a nemáš za nič energiu, to znamená, že ty v priemere neješ dostatočne veľa kalórií na to, aby svoje svaly mali energiu na to cvičiť. A tretí, myslíš si, že ješ veľa, ale nikdy si to nepočítal. Chudí chalani majú prirodzene malý hlad. Nejedia málo, pretože by chceli jesť málo, ale im to telo jednoducho nedovolí. Nie sú zvyknutí na to jesť veľa. Ak si sa našiel aspoň v jednom z tých troch znakov, mám pre teba presný postup a príde o chvíľu. Prav si jednoduchý test. Stiahni si aplikáciu kalorické tabulky a tam si jeden deň zapisuj presne, čo si zjedol. Ak ti to vyjde pod 2500 kalórií, tu máš krásny dôvod, prečo nerastieš. Ak si začneš hovoriť, že ale mne sa to nechce, zapisovanie si do kalorických tabuliek je otravné. Dobre, tak potom prečo tu sedíš a pozeráš video o tom, ako nabrať svaly? Ak si není ochotný vyvinúť hociakú navyše snahu, okrem toho chodiť do fitka, na to, aby si nabral, prečo si myslíš, že kurva nabereš? Už sa zobuď. Takže, vieš, čo je problém, vieš, či sa ťa týka. Posledná vec, čo s tým spravíme. Tu je čo presne zmeniť. Sú to 3 kroky, ktoré som otestoval sám na sebe. Krok 1. Vypočítaj si cieľ. Daj si svoju váhu krát 40 a to je tvoj denný kalorický príjem na to, aby si naberal. Ak máš 70 kg, to je 2800 kilokalórií, to je tvoj štart. Krok 2. Sleduj to 2 týždne. Budeš si zapisovať 2 týždne, koľko ješ a uvidíš, či sa ti bude hýbať váha. Ak áno, skvelé, trafili sme ten tvoj bod, ale nakoľko každý je individuálny, po tých 2 týždňoch uvidíš, ako sa ti zmení váha. Ak sa ti nemení, potrebuješ pridať ešte 400 kilokalórií. Ak sa ti mení príliš rýchlo, uber takých 200 kilokalórií. Odporúčam, aby si využíval tabulku kalorické tabulky, tu som využíval vždycky ja, lebo sú tam slovenské jedlá a nemusíš do MyFitnessPal alebo do Chronometer si vymýšľať jedlá, ktoré už sú na Slovensku. Krok 3, a tento je dosť dôležitý. Ja, keď som bulkoval, tak som sa snažil bulkovať, že budem jesť hocičo. Volá sa tzv. Dirty bulk, že ješ aj sladké, aj hlúposti, len na to, aby si nabral čo najviac. Ale strašne som toho ľutoval, pretože som nabral oveľa viacej tuku, ako som nabral svalu. Ja ti odporúčam, aby si sa poučil z mojej chyby a išiel na clean bulk. To znamená, že namiesto toho, aby si jedol hlúposti, jedz ryžu, zemiaky, jedz cestoviny, jedz mäso, jedz vajcia, jedz slaninu a takéto jedla. Ak máš reálne že veľký problém s tým, aby si veľa zjedol, je to OK. Mám pre teba jeden trik. Pí tekuté kalórie. To znamená, že dáš si proteín, dáš si do toho ovsené bločky, arašidové maslo, dáš si do toho med, toto všetko rozmixuješ a to je nejakých 1000 kilokalórií, čo vypiješ. Je to ťažké, ale je to efektívne. Keď ja som na seba
aplikoval všetky tieto triky a celý tento postup, začal som konečne naberať a to bol môj prvý bulk, keď som konečne nabral svaly a bol to úžasný pocit. Lenže ak budeš cvičiť nesprávne svaly, tak nevybuduješ si atraktívnu postavu, ktorú ženy milujú. Potrebuješ cvičiť konkrétnu skupinu svalov, ktorú ťa môžem naučiť v tomto videu tu, tak na ňo i hneď klikni, aby si mal sexy tel. A nezabudni, konzistencia nadovšetko.